v Merčiu, slovenskej GOTS, certifikovanej tlačiarni, kde sa už viac ako dekádu špecializujeme na udržateľnú potlač textilu. Prečo je pre nás udržateľnosť dôležitá a čo garantuje náš GOTS certifikát? GOTS, alebo aj Global Organic Textile Standard, je celosvetovo uznávaný štandard, ktorý zaručuje dodržiavanie prísnych ekologických a etických kritérií vo všetkých fázach výroby, od pestovania organickej bavlny, spracovania vlákien, až po potlač textilu. GOTS certifikácia zaručuje, že textilný produkt je bezpečný pre naše zdravie. Samotná výroba nadmerne nezaťažuje životné prostredie a sú pri nej dodržiavané férové a bezpečné pracovné podmienky pre všetkých zamestnancov. GOTS teda nie je len o tom, čo vyrábame, no najmä ako to vyrábame. Aby mohol byť váš finálny produkt GOTS, certifikáciu musí mať každá jedna výroba v celom procese spracovania. Inými slovami, GOTS tričko s bežnou potlačou svoju certifikáciu stráca a vy ho nemôžete ponúkať ďalej s označením GOTS, aj keď samotný textil certifikáciu mal. Pokiaľ sa však vyberiete cestou GOTS potlače, certifikácia ostáva zachovaná a vaše produkty označíme GOTS vysačkou. Vysačka s číslom našej licencie potvrdzuje certifikáciu finálneho produktu, ktorú je kedykoľvek možné overiť v celosvetovej databáze. V Merčiu okrem GOTS potlače ponúkame aj širokú škálu GOTS textilu a dokážeme vám tak zaručiť plne certifikovaný výrobok. Čo teda môžete očakávať od GOTS potlače a v čom je naša výroba jedinečná? Dôležité je dodržiavanie udržateľných výrobných procesov a používanie šetrných pomôcok, ako je napríklad GOTS lepidlo na vodnej báze. Podstatným článkom výroby sú samozrejme vysoko kvalitné GOTS farby, ktoré namiešame do požadovaného odtieňa. Ak je váš dizajn multifarebný a sieťotlač limitujúca, ponúkame aj možnosť digitálnej GOTS potlače. Po zasušení textil označíme GOTS vysačkami, trička pobalíme a posielame na cestu. Udržať si GOTS certifikát vyžaduje neustále zlepšovanie výrobných procesov a dodržiavanie všetkých jeho štandardov. To u nás každoročne poctivo kontroluje nezávislá organizácia Soil Association. Výsledkom našej dôkladnej práce nie je len váš GOTS produkt, ale aj s tým spojený monitoring životného cyklu výrobkov, starostlivosť o vodu a jej dôkladná filtrácia, efektivita pri spotrebe energii či triedenie odpadov pre ich ďalšie spracovanie v rámci cirkulárnej výroby. Naša práca v súlade so štandardami GOTS vyžaduje veľa úsilia a odhodlania. Sme hrdí na to, že v Merču dnes ako jedni z mála v Európe vyrábame skutočne ekologický a etický merč. Informujte sa o GOTS potlači u nás a pomôžte nám s odpovednou voľbou chrániť našu planétu.